3 dôvody, prečo ťa ľudia nenávidia a ty vôbec nemáš o tom poňatia, že prečo. Takže, ak si človek, ktorý je vždy láskavý, ktorý je dobrý, ktorý pomáha, ktorý dáva a všíma si, že ľudia ťa bezdôvodne alebo ani nevieš, prečo stále nenávidia, tak ti teraz poviem 3 dôvody. Takže prvý dôvod, že žiješ svoj najautentickejší život. To znamená, že si autentická, autentický. To znamená, že operuješ vlastne zo svojho najpravdivejšieho ja. A toto veľa ľudí dokáže vyprovokovať. Pretože to, keď ty dávaš, pomáhaš zo dobroty svojho srdca, nie je štandardné. Väčšina ľudí, ale respektíve mnoho ľudí je transakcionálna. To znamená niečo za niečo. To znamená, že oni by nikdy nedali bez ničoho niečo. Vždy chcú za to zaplatené nejakým spôsobom. Títo ľudia nemajú radi nielen seba, nemajú radi ani svojich partnerov alebo deti. Nie je to ešte vás, takže sa nečudujte, že vás nenávidia, pretože im ukazujete presné zrkadlo toho, akí v skutočnosti sú. Po druhé, to je, že máte potenciál, že máte schopnosti a tieto schopnosti vyprovokujú v týchto ľuďoch opäť nenávisť. To znamená, že ľudia sú priťahovaní k vám, ľudia vyhľadávajú vašu, respektíve máte takú auru, ktorá priťahuje, vibruje, prídete do miestnosti a bez akéhokoľvek pričinenia ľudia prichádzajú k vám, ste stredobodom pozornosti a toto je pretože niečo vyžaruje z vášho znútra a to niečo je vlastne tá charizma, to je vaša duša. A ľudia, ktorí vás nenávidia, oni hľadajú vonkajšie potvrdenie. Pre nich dôležité je status, pre nich dôležité sú autá, pre nich dôležité sú nejaké módne brandy, respektíve nejaké cestovania, respektíve niečo, čím môžu na seba upútať pozornosť. A tým, že vy to vyvoláte bez akéhokoľvek pričinenia, vyvolá to v nich nenávisť. A po tretie je to, že ste extrémne odolní. To znamená, že ste si prešli mnoho bolestí, mnoho utrpenia, mnoho ťažkostí, veľa podrazov a predsa ste sa pozdvihli, predsa stojíte na vlastných 2 nohách. A toto ľudia, teraz toto je možno ťažké pochopiť, nemajú radi. Ak je o nejakú celebritu alebo nejakú priateľku, priateľa, cez priateľku proste niekto úplne nie v ich prostredí, respektíve ľudia, ktorí vás poznajú alebo boli súčasťou alebo len boli pozorovateľom vašej cesty alebo vášho príbehu a vidia, aký ste odolní, odolná, čím ste si prešli, nemajú to radi. Pretože to im ukazuje to, že čoho ste schopní, respektíve schopná. A hlavne, keď pochádzate z podobných pomerov, kam ste to dotiahli, aký ste úžasný alebo úžasná, môže toto ľudí normálne nasrať, pretože vy ste dokázali to, čo oni ani by nedokázali, respektíve obuli by si vaše topánky a pri prvom kroku by spadli. Takže dúfam, že som vám vedela nejakým spôsobom dať pohľad dovnútra tohoto rozmýšľania týchto ľudí, prečo vás vlastne nenávidia kvázi bezdôvodne. Oni svoje dôvody majú, ale vy ste požehnanie a nenechajte sa odradiť a nenechajte si pokaziť svoje potešenie, svoju radosť a oslavu seba samého, seba samej.